Ahojte, teraz chcem ešte niečo povedať v súvislosti so zelenými potravinami, keď ich berieme spolu. To znamená naraz. Ideálna scéna je, keď to berieme dvakrát za deň jedno aj druhé, jačmeň aj chlorelu. Začíname zvyčajne ráno, nalačno, vypijeme jačmeň, 15 minút, ten jačmeň, povedzme jedna čajová lyžička do takéhoto šejkera, 15 minút počkáme, strávime ho, pekne ho pomaličky do seba dáme, zmiešame so slinami, si ho tak ako vychutnáme, no a potom dáme raňajky, povedzme, ideálne na raňajky niečo vlhké, niečo také teplé, kašička, alebo nejaký vývar, alebo niečo také. A po 15, 20 až 40 minútach je dobre dať chlorelu. Niekomu tá chlorela dobre robí aj počas jedla, že si ju dáva spolu s jedlom, lebo ona tiež obsahuje enzymy na trávenie, čiže aj takýto model môžeme zvoliť. Ide o to, že ak chceme dosiahnuť dobrý výsledok pre naše trávenie, preto aby sme sa postavili na nohy nutrične, aby sme doplnili živiny do tela, aby sme dali energiu, aby sme ho vyčistili to naše telo, tak používame oba tieto produkty v správnej dávke, správnej značke. To je veľmi dôležité, že tá správna značka je super dôležitá. No a ideálne je dvakrát za deň takýto teglik jačmeňa a dvakrát za deň tých okolo 20, maximálne možno 30 tabletiek chlorely, niekedy menej, niekedy viac treba užívať. Po čase treba dať tomu priestor, ten priestor myslím aj tak, že užívať správne dávky každý deň a proste to dodržať. Pretože viete, čo hovorí Albert Einstein, jeho teória šialenstva je krásna. Robiť veci rovnakým spôsobom a očakávať iný výsledok, no to proste nefunguje. Čiže tá zmena vo vašom živote je už len tá, že tieto dva produkty príjmete za svoje, príjmete do svojho jedálnička, to sú super potraviny, to je zelené jedlo, takže ak ste do svojho nezdravého jedálnička tieto dva produkty zapojili, tak si buďte istí, že tá zmena sa stane. Nastane, príde a ukáže sa to. Lepšie budete tráviť, nebude vás nadúvať, nebudete toľko grgať, nebudete tak zle spať, budete mať viac energie, budete taký vyrovnanejší, pretože ľudia, ktorí sú prekyslení, sú nervní, potia sa, majú ten pot taký silný, zapáchajúci. Toto všetko sa vie zmeniť a budete pôsobiť aj na svoje okolie iným spôsobom. Sami so sebou dokážete byť spokojnejší, pretože budete sa lepšie cítiť fyzicky a to je veľmi dôležité. Tak neviem, či som vás nadchla pre užívanie zelenáčov, ale má to význam obrovský, lebo aj 2 porcie takýchto zelených zázrakov dokážu naozaj vo vašom trávení, vo vašom živote, vo vašom imunitnom systéme urobiť zázraky. Len to treba skúsiť.